Vitajte. Stavebníctvo si často predstavujeme ako svet tiehal, betónu, ťažkých strojov. Ale v pozadí sa odohráva iná, taká tiššia revolúcia, tá digitálna. Dnes sa pozrieme na jeden z nástrojov tejto revolúcie, na softvér menom Calculus. Áno. A našim cieľom je zistiť, či je to naozaj nástroj, ktorý dáva povedzme malým stavebným firmám a živnostníkom do rúk silu, ako mali doteraz len tí veľkí hráči. No a to je dobrá otázka. V podstate je to príbeh o tom, ako sa z chaosu excelovských tabuliek a takých tých odhadov od oka, Presne. z toho rozpočtovania na kolene, stáva presný, dátami riadený systém. Ten prechod od Excelu je, myslím, absolútne kľúčový. Ale nie je to len o tom, že nahradíme jeden nástroj druhým. To je málo. Aha. Je to o zmene celej filozofie. Prechádza sa od takého reaktívneho oceňovania, kde sa len snažíte, trafiť cenu, Áno. proaktívnemu riadeniu celého projektu. Jadrom tu totiž nie sú len nejaké výpočty. Tým jadrom je dynamická, neustále živá databáza. A to je základ. Pretože bez prístupu k aktuálnym cenám prác a materiálov je akákoľvek snaha o ziskovosť, v podstate je to len stávkovanie. Dobre, takže nejde len o to, aby sme na konci dostali nejaké číslo, ale aby sme celý proces mali pod kontrolou. Kto všetko teda takýto systém využíva? Ten zoznam je prekvapivo široký. Lebo ja som si myslela, že hlavne stavebné firmy. Samozrejme, tie sú tam. Od jednoosobových SROčiek až po veľké korporácie. Ale potom sú tu projektanti, developeri, stavebný dozor, investori. Dokonca aj súdni znalci som čítala. Presne tak, aj súdni znalci. A to naznačuje, že ten systém slúži ako taký spoločný jazyk pre celý ten stavebný ekosystém. Platforma, na ktorej sa všetci dohodnú. Áno, lebo hovoria rečou presných dát. Zaujímavé je, ako to podporuje aj ten obchodný model. V dnešnej dobe predplatného, kde si všetko len prenajímame, je licencia na Calculus doživotná. Kúpite si ju a je vaša. Hotovo. Fakt? Áno, aktualizácie s novými cenami a funkciami tie vychádzajú pravidelne, ale nie sú povinné. To dáva firmám, najmä tým menším, obrovskú istotu a kontrolu nad nákladmi. To je v dnešnej dobe naozaj nevídané a predpokladám, že nie každý potrebuje ten najväčší balík však. Určite nie. Ten systém je škálovateľný. Začína sa na verzii remeslo, tá je určená pre špecialistov, povedzme, obkladača, kúrenára. Aha, čiže len pre jednu profesiu. Presne tak. Obsahuje všetko, čo potrebuje na vytvorenie ponuky a má databázu cien len pre ten svoj odbor. Potom je verzia Basic. OK. Tá už má kompletnú databázu cien všetkých prác. Čiže tá je vhodná pre menšie firmy, čo robia, rekonštrukcie. A potom je vrchol? A vrcholom je verzia Profi, tá už okrem oceňovania umožňuje aj hĺbkovú technickú prípravu a vlastnú individuálnu kalkuláciu. Tam si už firma nastavuje vlastné normy, vlastné náklady. Rozumiem, takže systém vie rásť spolu s firmou. Poďme k tomu najdôležitejšiemu, k dátam. Srdcom je databáza a tie čísla sú tu teda naozaj ohromujúce. Bavíme sa o zhruba 90 000 položkách stavebných prác. A k tomu ďalších 250 000 položiek konkrétnych materiálov. Aj s obrázkami. Ako sa v takom mori dát dá vôbec vyznať? To je tá otázka za milión. Kľúčom je štandardizácia. Celý systém je postavený na klasifikačnom systéme TSKP. TSKP? Triednik stavebných konštrukcií a prác. Ten systém vznikol síce už pred viac ako 45 rokmi, ale v stavebníctve je to dodnes absolútny štandard. Dorozumievací jazyk. A prečo je taký dôležitý? Hlavne pri verejnom obstarávaní. Tam je znalosť TSKP nevyhnutná. Funguje to ako taký univerzálny prekladač medzi projektantom, investorom a zhotoviteľom. Vďaka nemu všetci vedia, že pod kódom XYZ sa skrýva presne táto omietka a nie nejaká iná. Dobre, TSKP dáva poriadok prácam. Ale čo tie 100 000 materiálov? Ceny sa menia prakticky každý deň. Problém starých ceníkov v PDF-kách pozná si každý. A presne toto rieši online katalóg. Ceny 365. Je to webová databáza, prístupná odkiaľkoľvek, kedykoľvek a hlavne je vždy aktuálna. Ale tá najväčšia sila je v prepojení priamo s Calculusom. Predstavte si, že robíte rozpočet. Otvoríte si priamo v programe tento online katalóg, nájdete presný výrobok s aktuálnou cenou od výrobcu a jedným klikom si ho vložíte do rozpočtu. Takže koniec neistoty a zdĺhavého hľadania v starých PDF-kách.
Presne. V rozpočte už nepracujete s nejakou abstraktnou tehlou, ale s konkrétnym produktom Poroterm 30 Profi Dryfix s reálnou cenou. To zvyšuje presnosť. Nielen presnosť, ale aj dôveryhodnosť celej ponuky voči investorovi. Mať takúto obrovskú databázu je jedna vec, ale kľúčové sú nástroje, ktoré s dátami pracujú. Aký je ten základný pracovný postup? No, základou všetkého je modul výkaz, výmer a rozpočet. Proces je veľmi intuitívny. Ako to funguje? Kalkulant si z databázy vyberá jednotlivé práce a materiály. Prenáša ich do svojho projektu, doplní množstva, teda tie výmery, metre štvorcové steny, metre potrubia. Jasné? A program k ním už automaticky priradí ceny a vypočíta všetko potrebné. To je ten motor celého systému. Dobre, to je ten základný kameň. Ale čo posúva tento program z kategórie lepšia kalkulačka do kategórie nástroj na riadenie? To je napríklad modul harmonogram. Každý pozná Gantové diagramy z Excelu však, kde si kreslíme tie farebné obdĺžníky. Áno, a dúfame, že to tak nejako vyjde. Presne. Problém je, že tie obdĺžníky nemajú žiadnu väzbu na realitu. Sú to len pekné obrázky. Harmonogram v kalkulose je niečo úplne iné. V čom? Vychádza priamo z dát v rozpočte. Každá položka v ceníku má v sebe zakodovanú informáciu o svojej prácnosti. Koľko normohodín remeselníka alebo strojohodín je potrebných na jej vykonanie. Počkajte, takže ak mám v rozpočte 100 metrov štvorcových omietky, program vie, že to 2 omietkárom bude trvať povedme 3 dni. A podľa toho naplánuje dĺžku tej činnosti. Presne to. Nie je to odhad, je to výpočet. A nie len to. Používam matematické metódy, ako je metóda kritickej cesty, aby našiel najkratší možný čas výstavby. To znie rozumne. Ale vráťme sa ešte na začiatok. Aby som mohol niečo plánovať, musím tú zákazku najprv získať. A pri verejných súťažiach je najväčší strašiak chyba v ponuke. Firma strávi dní ručným prepisovaním stoviek položiek z Excelu a stačí jedna posunutá bunka a víťazstvo sa zmení na stratový projekt. Presne túto bolesť rieši modul výberové konania a nástroj Importer XSL. Ako to funguje? Je to naozaj silná zbraň. Zoberiete ten rozsiahly excelovský súbor od investora, ten slepý rozpočet a nahráte ho do programu. A Importer potom pomocou algoritmov, ktoré podobajú sa na umelú inteligenciu, prejde riadok po riadku a snaží sa spárovať ten text od investora s konkrétnou položkou vo svojej databáze. A aká je v tom úspešnosť? Prekvapivo vysoká. Bežne dokáže automaticky správne identifikovať a oceniť 85 až 90% všetkých položiek. Naozaj? Áno. Tých zvyšných 10-15% to sú zvyčajne nejaké špecifické alebo zle popísané práce, tie už používateľ dohľadá ručne. Ale predstavte si tú úsporu času a hlavne elimináciu chýb z preklepu. Práca na dni je hotová za pár hodín. A s oveľa vyššou presnosťou. Presne tak. Takže som zákazku vyhral, naplánoval. Ako mi systém pomôže udržať ju v zisku aj počas realizácie? Na to slúži niekoľko prepojených modulov. Prvým je fakturácia a čerpanie, kde presne sledujete, čo už je hotové a čo môžete fakturovať. Ale ten kľúčový je modul sledovanie nákladov. Ten robí niečo, čo je pre väčšinu menších firiem svätý grál. A to je? Porovnáva v reálnom čase plánované náklady z rozpočtu so skutočnými nákladmi na stavbe. Reálne faktúry za materiál, mzdy, stroje. V každom momente tak vidíte, či na projekte zarábate alebo prerábate. Čiže sa nestane, že firma na konci stavby s hrôzou zistí, že je v mínuse? Môže reagovať okamžite. Presne. Môže robiť nápravné opatrenia v priebehu, nie až keď je neskoro. A súčasťou tohto celku je aj digitálny stavebný denník, známy ako Baureport. To už nie je len ten zošit, kam sa píšu poznámky. Vôbec nie. Je to plnohodnotný právny dokument. Môžete k nemu pripájať fotky, dokumenty, výkresy. A tá integrácia tam je tiež, predpokladám? Samozrejme. Práce, ktoré stavby vedúci zapíše do denníka ako vykonané, sa dajú priamo načítať do modulu fakturácie. Celý proces sa digitalizuje. A navyše, nová legislatíva, zákon o výstavbe, už priamo počíta s elektronickou formou denníka, takže je to nástroj pripravený na budúcnosť. Dobre, prešli sme si hlavný proces, ale často sa hovorí, že diabol je v detailoch. A klasická cesta, ako projekty prerábajú, je zabudne sa na lešenie, na presun hmôt. Penetračný náter. Presne. Ako systém bráni takýmto ľudským chybám? Na toto existuje veľmi inteligentná funkcia. Volá sa agregáty. Je to v podstate taká vstavaná dátová inteligencia, ktorá myslí za vás.
Ako to funguje? Agregát je vopred pripravené zoskupenie prác a materiálov, ktoré k sebe technologicky patria. Napríklad si vezmeme agregát Murivo Poroterm. Keď ho vložíte do rozpočtu, systém nepridá len tehly. Aha. Automaticky pridá aj zodpovedajúce množstvo malty, prácu murára, dopravu, presun hmôt, proste všetko, čo k tomu patrí. Takže funguje ako taký skúsený rozpočtár, ktorý mi pozerá cez plece a hovorí: hej, k tým tehlám budeš potrebovať aj maltu. A nezabudni si započítať, že tu niekto musí vynosiť hore. Presne tak. Je to zabudovaný expertný systém, ktorý bráni tomu, aby sa na niečo zabudlo. Používateľ vloží jednu položku, ale na pozadí sa do rozpočtu korektne rozpadne celá technologická zostava. To eliminuje obrovské množstvo chýb. Presne tých drobných, ktoré v súčte môže znamenať stratu celého zisku. To je skvelé na zabránenie chybám v obsahu. A čo chybí vo vstupných dátach, teda v samotných výmerách? Ručné meranie z výkresov a prepisovanie čísel. To je ďalší obrovský zdroj nepresností. Aj na to existujú riešenia. Prvým stupňom je nástroj meranie výmer. Čo to robí? Umožňuje načípať 2D výkres, napríklad v PDF, a priamo na obrazovke merať dĺžky, obvody, plochy. Nameraná hodnota sa potom okamžite prenesie do správneho políčka vo výkaze. Takže z výkresu do rozpočtu za pár klikov? Presne tak. Odpadá to zdĺhavé a chybové ručné prepisovanie. To je výborné pre 2D, ale stavebníctvo sa čoraz viac posúva k 3D modelom, k technológii BIM. Ako si s tým poradí Calculus? Na to je určený modul BIM. Ten program prepája priamo s 3D modelmi stavieb vo formáte IFC, čo je otvorený štandard. A tu sa celý proces posúva na úplne novú úroveň. Ako? Princíp je geniálne jednoduchý. BIM model dodá výmery, Calculus dodá ceny. Počkajte, to znamená, že ak architekt v 3D modeli navrhne stenu, ja si ju v Calculuse označím a program si z modelu sám vyťahne presné rozmery, plochu, objem? Presne. A okamžite vám vypočíta, koľko tehal, malty a práce budete potrebovať. Páni. Celý proces merania a zisťovania výmer, ktorý je najzdĺhavejšou a najviac chybovou časťou tvorby rozpočtu, sa takto úplne automatizuje. Už žiadne pravítko, žiadna kalkulačka, žiadne preklepy. Model dá presné kvantity, Calculus k ním priradí ceny. Presne. To je budúcnosť rozpočtovania. Keď si to celé zhrnieme, je jasné, že toto už dávno nie je len program na cenové ponuky. Je to skôr taký komplexný operačný systém pre stavebnú firmu. Áno, ktorý ju sprevádza od začiatku do konca. Od prvej myšlienky, cez súťaž, plánovanie, realizáciu až po odovzdanie hotového diela. A vracia ma to k našej úvodnej myšlienke, zdá sa, že skutočným poslaním takýchto nástrojov je demokratizovať prístup k profesionálnemu riadeniu. Umožňujú aj menším firmám a živnostníkom pracovať s efektivitou a presnosťou, ktorá bola kedysi domenou len tých najväčších. Áno, vyrovnávajú sa tým podmienky na trhu. A to ma privádza k záverečnej myšlienke na zamyslenie. Sledujeme masívny nástup digitalizácie a automatizácie v stavebníctve. Stroj preberá tie opakujúce sa úlohy. Výpočty, merania, párovanie dát. Vynára sa tu teda dôležitá otázka. Ako sa v tomto kontexte mení rola ľudského experta, rozpočtára, stavby vedúceho? Uvoľňuje im táto technológia ruky, aby sa mohli viac sústrediť na to, v čom je človek nenahraditeľný, na strategické rozhodnutia, na riešenie problémov? Presne, na kreatívne riešenie nečakaných problémov na stavbe, na komunikáciu, na vyjednávanie. Stane sa z rozpočtára skôr dátový analytik a zo stavby vedúceho krízový manažér?